Štúdio bolo temné ako naše svetlé zajtrajšky. Už keď som si čítal scenár k dnešnému dielu, vedel som jednu vec. Čítať. Toto mal byť najdlhší prípad v mojom živote. Nečakanie mi však zabral iba 90 vteřin. Najznámejší americký fiktívny právnik Perry Mason dostáva nový seriál. Príbeh nás zavedie do medzivojnovej Ameriky, kde musí Perry ešte ako detektív vyriešiť najťažší prípad svojho života. Do toho je zapletená cirkev aj polícia. Hlavnú postavu si strihol oceňovaný herec Matthew Reese, objavia sa však aj Tatiana Maslany či Chris Chalk. Herci z filmovej trilógie Pán prsteňov sa stretli na spoločnom online čete. Stalo sa to v rámci dobročinnej série, ktorú organizuje Josh Gad. Zostrihaný záznam tejto legendárnej online stretávky, ktorej sa zúčastnil aj samotný režisér, si môžete pozrieť úplne zadarmo na Gadovom YouTube. Prvý online filmový festival v histórii We Are One ponúka filmy zdarma. Pretože boli medzinárodné filmové festivaly tejto jary a leta zrušené, organizátori sa rozhodli presunúť do online priestoru. Na YouTube kanáli projektu si tak môžete zadarmo alebo za dobrovoľný príspevok pozrieť ocenené filmy všetkých možných žánrov a stopáží. Pixar predstavil prvú čisto homosexuálnu hlavnú postavu v krátkom animáku Out. Celý príbeh tohto kraťasu sa zameriava na Grega, ktorý je dospelý, je gay, ale stále sa to bojí povedať svojim rodičom. Tí však prídu na nečakanú návštevu. A to je vlastne celé, o nič viac tam nejde. Seriál Cobra Kai, ktorý je priamým pokračovaním pôvodného filmu Karate Kid, si hľadá nový domov. Úspešná séria sledujúca rivalitu dospelého Johnnyho a Daniela opúšťa YouTube. A to ešte pred odvysielaním tretie série. Záujem o licenciu prejavili Netflix aj Hulu. Režisér David F. Sandberg poriadne vytrolil fanúšikov filmového Shazama. Na svojom Twitteri ukázal upravený záver filmu, v ktorom má cameo Henry Cavill ako Superman. Akurát teda nie v takej forme, ako by ste čakali. No a Matty vo forme, v akej by ste čakali, uvidíte už o pár dní. Zatiaľ sa majte, ako chcete. Nejkulaťom linkatejší a nejnevykrystalizovávanejšími. To si chcela, si spokojná, chceš sa takto baviť? Dobre, môžeme, fajn, poď vonku na sech. Ale aby si neřekla, že sem zlej, tak príšte si daj ve slovenštine celý tenhle potitulkový závier. Ja si ho teď dávam hezky česky. A vy si zatím dejte niektoré z těchto dvou videí. A zanechte nám like, koment a odbier se zvonečkem. Ať vám do budoucna nic neunikne. Třeba Matty mluvící slovensky.